Európa dáva posledné s Bohom Ottovi von Habsburgovi, synovi posledného rakúskeho cisára a uhorského kráľa Karola I. Starý pán zomrel v spánku vo veku 98 rokov. Centrum Viedne, kde pohreb prebieha celé popoludne, paralizoval dopravu. Zaujímavosťou je, že srdce muža pochovajú zvlášť. Na jeho žiadosť sa tak stane zajtra v Budapešti. Vo Viedni sa nachádza aj naša kolegyňa Adriana Mikundová. Ťažko skúšaných goralov na Zamaguri vytopilo tento týždeň už po druhýkrát. V Lechnici sa včera večer búrka opäť poriadne vyzúrila. Niektorí ľudia sú na tom pre neustále povodne psychicky už tak zle, že musia užívať antidepresíva. Pôdohospodárstva Žolt Šimon narýchlo vycestoval do Tornale. Nie však z pracovných dôvodov, jeho cesta mala smutný zámer. Dnes ráno totiž našli ľudia v malom parku mŕtve telo ministrovho švagra. Mal 46 rokov a príčina jeho smrti bude známa až po súdnej pitve. S najväčšou pravdepodobnosťou ale išlo o prirodzenú smrť. Včera večer chytili policajti v Komárne v byte na sídlisku drogového dílera. U 33-ročného Romana, prezývaného Čepy, počas domovej prehliadky Lipno havarovalo ultraľahké lietadlo. Stroj sa zrútil, keď narazil do drôtov vysokého napätia. Na palube lietadla boli dvaja muži. Pád síce prežili, ale obaja bojujú o svoje životy. Areál ministerstva obrany je taký veľký, že v ňom musia usmerňovať dopravu. A to nie len dopravnými značkami. Ak si pamätáte na niekdajšie akcie Jastrab, tak takéto dopravno-bezpečnostné kontroly poznajú aj tam. Jedna z najhorších vecí, aká sa môže človeku stať, je smrť dieťaťa. Ešte horšie je, ak rodičia stratia naraz 3 deti, ako pred pár dňami v slovenskom Novom Meste. Všetkých 3 chlapcov pochovali do jednej jamy a do jednej truhly. Takýto spôsob je síce nezvyčajný, no nie je výnimočný a uznáva ho aj katolícka cirkev.